Ako kozmetickej poradkyni sa ma veľmi často pýtate a teda chcete odo mňa nejaký super krém na vrásky, alebo serum na vrásky, alebo ja neviem, vodičku na vrásky a ja vám na to vždy odpoviem s láskou, že vám viem dať celú sádu, ktorá vám pomôže na tie vrásky. Pretože pravidelná starostlivosť je dôležitá. Ale, aby som nebola taká zlá na všetkých a príliš krutá, tak mám sérum na vrásky. Toto super sérum má u nás taký krystý názov, že neinvazívny botox. Prečo neinvazívny botox? Ako všetci vieme, botox funguje na to, aby nám vyhľadil všetky nežiaduce vrásky, ktoré máme a nechceme mať. To bola veľmi múdra veta. Ďakujem. V podstate funguje tak, že botox robí to, že preruší komunikáciu svalov s nervami. Tým pádom stratíme pohyblivosť týchto kože. Ja neviem to úplne tak vysvetliť ako nejaký chemik, alebo totálne, že aj niekto, kto s tým pracuje. Ale výsledkom toho je, že stratíme mimiku tváre. Mimika tváre z psychologického hľadiska je veľmi dôležitá, pretože sú výskumy, že pokiaľ ľudia nemajú správnu mimiku, keďže my ako druhý človek, ktorý sa s niekým rozprávame, sledujeme výraz tváre a celkovo postoj tela a tak ďalej, tak takíto ľudia, ktorí majú implantovaný botox v tvári, tak sú menej dôveryhodní pre nás, pretože nevedia vyjadriť také tie emócie. Ja by som mohla vyjadrovať niekedy asi menej, ale pohoda. A čo robí toto kvetinka naša, že neovplyvňuje komunikáciu medzi nervami a svalmi, a teda pokožkou až do takej miery, ako to robí botox, ale robí to veľmi jemnúčko. To znamená, že naša pleť si oddychne, prestane ako keby robiť až také tie vrásky mimicky, ale stále sa hýbe. Stále je to tam. Nevyzerá to neprirodzene, nevyzerá to veľmi prirodzene. Céčko je veľmi silný antioxidant, to vieme, takisto resveratrol, zadržiavajú vlahu, hydratáciu a hydratácia, a kto ma pozná, tak vie, že je základný stavebný prvok proti starnutiu pleti. Pretože pokiaľ tá naša pleť je taká mňuňatá, nadýchaná, ako taký bochníček, tak je aj krajšia, je pružnejšia, vyzerá lepšie, vyzerá živšie a to všetko je tá hydratácia. Preto napríklad ľudia, ktorí majú masnejšiu pleť, tak im tá pleť starne ako keby v neskoršom veku, a my, čo máme suchú pleť, ja sa tiež radím medzi suchú pleť, tak pozorujeme prvé vrásky už, ja neviem, 23, 25, ako kto. A prečo mu vlastne hovoríme super sérum? Super sérum má špecifickú nejakú úlohu na našej pleti, ktorú vlastne plní a ktorú má vykonať na tej našej pleti. Toto konkrétne C s resveratrolom, jeho úloha je odstraňovať vrásky. Tým, že tú vlahu udržiava, že dodáva potrebné vitamíny a čo je najdôležitejšie, stimuluje našu pleť, aby si tvorila vlastný kolagén. Áno, prosím pekne, botox toto nerobí. Botox, keď nám vyjde z pleti, absolútne nám nerobí žiadnu revolúciu v pleti, neobnoví nám ju, nedá žiadne živiny, ktoré by neskôr teda vedela využiť do zásoby. Kdežto toto super sérum to robí, stimuluje tvorbu kolagénu a tým pádom skrášľuje našu pleť, ako keby ju núti cvičiť samotnú tú pleť, aby nemala také vrásky, aby bola krajšia, pružnejšia, pevnejšia. Používať ho môžeme aj ráno, aj večer, čiže 2-krát do dňa. To takáto žltkastá tekutinka. Čím dlhšie ju máte, tým teda ten C vitamín ako keby oxiduje, čiže mení troška farbu, ale to úplne v poriadku, kým robí, čo má. Že? Tak si to teda zhrňme. Super sérum C plus resveratrol od Clinical Solutions Mary Kay obsahuje veľmi vysokú koncentráciu vitamínu C aj resveratrolu. Takisto podporuje tvorbu vlastného kolagénu, elastínu a bielkovín. Dúfam, že som to dobre zapamätala. A bielkovín v pleti. To znamená, že viditeľne vyhľadzujú vrásky na pleti, udržiavajú šťavnatú, udržiavajú stále v pohybe a v takej tej aktivite, aby si sama tvorila všetky tieto potrebné zložky a udržiavajú krásno. Za ďalšie, C vitamín podporuje spevnenie stavieb takých tých žiliek v tvári, čo máme. Čiže pokiaľ máte nejaké porušené tie žilky v tvári, že ich normálne vidno na povrchu, že sú také tie červené, je to citlivejšie troška, tak C vitamín vám k tomu naozaj pomôže. Čiže nie len proti vrástkam, ale pôsobí aj proti pigmentáciám a pôsobí aj proti týmto zapáleným žilkám, ktoré väčšinou máme tu v tomto okolí, ktoré by sme si ani peelingovať nemali, popravde. Vyrovnáva to pleti a bojuje proti voľným radikálom. Voľné radikály sú tí malí parchanti, ktorí znemožňujú našej pleti, aby robila všetky tie zdravé procesy, na základe ktorých vyzerá pružne, pevne, krásne a zdravo. A proste voľné radikály prídu a takí dobrí, typickí radikáli rozbijú to tam všetko, nastolia anarchiu a tá naša pleť už nevyzerá tak dobre. Takže proti nim musíme bohužiaľ bojovať.